Aj vy si myslíte, že pešiaci sú naozaj najslabšou figurkou na šachovnici? Čauky mňauky, moje meno je Mišik a dnes vám ukážem v našom spoločnom tréningu, že pešiaci vedia teda veľmi pekne zamotať partiu. V tomto tréningu mám pre vás nachystané 3 veľmi pekné pozície, ktoré si môžeme spoločne vyriešiť. Vždycky pozíciu ukážem, nechám vám chvíľočku na rozmyslenie, respektíve môžete si vždycky video zastaviť a pauznúť, do komentáru napísať prípadne vašu kombináciu, na ktorú ste uvažovali, následne si video pustiť a spoločne si ukážeme riešenie. Ste nachystaní? Tak poďme na to. Ešte aby som nezabudol, pokiaľ náhodou tento YouTube-ový kanál neodoberáte, nezabudnite kliknúť na subscribe alebo odoberať, takisto budeme rád za vaše lajky, dislajky alebo komentáre k týmto videám. Príklad číslo 1. Ideme na to. Biel je na ťahu a kombinácia s pešiakom je tu veľmi, veľmi pekná. Zatiaľ nebudem nič prezrádzať, takže pauznite si video, skúste porozmýšľať nad riešením, nad nejakou kombináciou, ktorú tu môže biely vymysleť a my sa na to spoločne za chvíľočku pozrieme. No a pokiaľ ste si video pauzli a už máte váš návrh ťahu alebo ako by ste v tejto chvíli pokračovali, tak poďme sa teraz na to spoločne pozrieť. Prvá vec, čo mne udrela hneď do hlavy, je práve tento postupivý pešiak, ktorý už má iba dve polička od premeny do dámy. Inak teraz trošičku iba odbočím, práve Vladimír Kramník, takisto majster sveta v šachu, on má veľmi, veľmi pekné partie práve na to, že on sa snažil pešiaka dostať ako keby do súperovho tábora a tam, aby mu narobil nejakú paseku. Takže pokiaľ vás táto téma zaujme, odporúčam nájsť ešte partie Vladimíra Kramníka. No a tento pešiak, okrem toho, že je blízko pola premeny, tak ak by sa posunul, tak vlastne hneď tu na mňa bije do očí, že král by mohol dostať šach. No a samozrejme, ak môžeme zaútočiť na kráľa, tak to je samozrejme to, čo chceme. Na druhú stranu si musíme dávať pozor, pretože čierny tu hneď môže zaútočiť na nášho kráľa takýmto spôsobom dámou, čo asi by sa nám veľmi, veľmi nepáčilo. Aj ten jazdec je tu taký, že môže niekde na nás vyskočiť. Nuž, ale biely tu má kombináciu a verím, že väčšina z vás ste ju uvideli práve, keďže vieme, že hovoríme o útoku s pešiakom, tak tohto treba nejakým spôsobom zapojiť. Náš pešiak na D6 sa v tejto chvíli nedokáže hýbať, pretože ho blokuje strelec, ale my toho pešiaka vieme odblokovať. Tam, čarovný prútik, dáma na E8, presne tak, priatelia, dávame šach, zároveň toho strelca aj ohrozujeme, ak by král niekde teraz ustúpil. Ja iba vyznačím, že na poličko C7 nemôže, lebo tam ho ohrozuje pešiak, tak mohol by povedzme na B7. No tak samozrejme dáma vyhodí toho strelca a útočíme ďalej. Možno by sme aj veľmi rýchlo dali nejaký mat. OK, tak čierny teda čo má robiť? Vyhodí dámu s tým strelcom a teraz správne vidíte, náš pešiak má voľnú cestu do dámy. No a keby sa len tak pohol dopredu, tak samozrejme by ho ten strelec mohol poľahky vyhodiť, lenže tu je práve tá vec, že po pešiak na D7 sa zrazu odokrýva strelec, ktorý stojí úplne vzadu, ten dáva kráľovi šach. Kráľ sa nemôže pohnúť ani na políčko C8, ani na políčko C7, proste nikde nemôže ísť, nemôže ani vyhodiť toho pešiaka, nemôže v podstate nič rozumné spraviť, ustupuje s kráľom a my vyhadzujeme strelca a zároveň si staviame naspäť našu dámu. Suma sumárum, čo sa podarilo spraviť touto jednoduchou kombináciou, je to, že nášho pešiaka sme si premenili späť na dámu, ktorú sme dočasne obetovali, ale po ceste sme získali jednu figuru práve toho strelca, ktorý, jak si spomínate, stál na začiatku na D7 a tým pádom, keď spočítame figurky, tak bielemu zostáva o jednu figuru viacej a partiu by mohol poľahky vyhrať aj vzhľadom na útok, ktorý tu môže nasledovať ďalej. Poďme sa pozrieť na ukážku alebo na kombináciu číslo 2. Šup. A sme tu. Opäť. Zastavme si na chvíľočku video, skúste porozmýšľať, ako by ste možno ako bieli pokračovali, čo vás tu zaujalo. Kľudne si spravte poznámku do komentára pod týmto videom.
No a pokiaľ ste tak spravili a máte to už, si myslíte, vyriešené, alebo ste na to došli, tak poďme sa teraz na to spoločne pozrieť. Opäť nikomu z vás, predpokladám, neunikol opäť pešiak na D6, ktorý sa posúva dopredu, alebo teda môže sa posunúť dopredu a nič mu nestojí v ceste. Nič mu nestojí v ceste, ale ten čierny má pomerne veľmi dobre pochránený aj poličko D7, by to hneď mohol povedzme vyhodiť tým jazdcom, keby chcel, aj poličko D8, ktoré je prezmenutou vežou. A takisto vlastne aj tá dáma sa dokáže veľmi rýchlo premiesniť a dokáže toho pešiaka napríklad takýmto spôsobom niekde zablokovať. Alebo keby chcel, môže ísť aj na C6 a odtiaľ to vlastne toho pešiaka blokovať a podobne. Nuž, ako to celé vymysleť? Tak skúsime opäť trošku tie figurky toho čierneho, tak jak sa hovorí, že rozhádzať, ako keď vám vypadne krabička s Legom a všetky tie kocočky sa rozutekajú po koberci alebo po izbe. Najprv teda vyhodíme strelca na B2. OK, vyzerá to, že sme obetovali väžu. Čierny môže samozrejme s tou dámou niekde ustúpiť, no ale mal by o figuru menej, čo samozrejme nechce, tak tú väžu doberie. No a teraz prichádza ďalší takzvaný, ja to môžem, že kiker, pretože dáma vyhadzuje väžu na C8 a dáva šach. No a toto je už veľmi, veľmi nepríjemná situácia, pretože pokiaľ by čierny ustúpil s tým kráľom, no tak bielemu jednoducho zostane väža navyše a poľahky asi partiu vyhrá, ale nič sa nezmení, ani pokiaľ tú dámu čierny zlikviduje jazdcom. V tejto chvíli má čierny ako keby o väžu viacej, pretože bojuje dáma proti väži. No lenže prichádza fantastické pokračovanie partie a tým je pešiak na D7. A toto je veľmi, veľmi nepríjemná situácia. A prečo? Pretože pešiak sa chce jednak premeniť na dámu na poli D8 a v prípade, že by čierny napríklad tomu chcel zabrániť ťahom dáma B6, no tak jednoducho ten pešiak vyhodí jazdca na C8 a postaví si tú dámu. A zrazu zostane tomu bielemu dokonca až o väžu a o strelca viacej. No a v prípade, že ten jazdec jednoducho niekde ujde alebo sa schová, tak si jednoducho opäť ten biely postaví dámu a zostáva mu väža navyše. Kombinácia, ktorá nie je nejaká dlhá, ale určite chce trošičku predstavivosti. Každopádne, čo je pointou celého, je práve tento postupivý pešiak, ktorému naozaj chýbajú už iba posledné dve polia do premeny a takéto veci by nám mali blikať, že ako by sa nám podarilo si s ním postaviť dámu. Verím, že sa vám aj táto úloha podarila vyriešiť. Pokiaľ áno, nechajte v komentári nejaké srdiečko alebo nejaký odkaz, že tomu tak bolo a poďme sa pozrieť spoločne na úlohu číslo 3. Úloha číslo 3 je veľmi, veľmi zaujímavá, veľmi, veľmi pekná, lebo nachádzame sa v podstate v otvorení. Vymenili sa iba dámy a ja už nebudem hovoriť ďalej, pretože teraz je ten čas, aby ste si opäť pauzli vaše video. No a keď ste si ho pauzli a porozmýšľali chvíľočku nad tým, že čo asi by sa tu mohlo udiať, tak vám už neunikol doslova až šokujúci plán alebo postup toho bieleho. Samozrejme je tu veľmi lákavé s tým pešiakom na C6, ktorého teda opäť sa nachádza už iba dve polička od pola premeny, napríklad vyhodiť pešiaka na B7, lenže to čierny pomerne ľahko vykryje, pretože on toho pešiaka potom ešte naspäť vezme a nič dramatické sa neudeje. Ale biely tu má doslova lahovodku, verím, že toto oceníte, a to je väža vyhadzuje pešiaka na A7. A toto je nepríjemná situácia, pretože hrozí len tak vyhodiť väžu. Ako tomu môže čierny brániť? V podstate nemôže tomu brániť nejako, ak vymyslím si vyhodí pešiaka, vezmem väžu, mám väžu navyše, dokonca ešte aj útočím so šachom. Ak ten jazdec, ja neviem, uskočí na druhú stranu na A6, takisto, vezmem väžu, dávam šach, útočím, mám o väžu viacej, úplne pohodička, partia skoro vyhratá, nie že skoro, ale v podstate definitívne. No už dobre, tak poviete si, že
tak vyhodím tú väžu, tak Bielý sa asi zbláznil, obetúvava väžu. No a čo teda je tu zámysel? No a tu je ten krásny ako keby moment, alebo opäť fígel, že ten pešiak teraz nevyhodí pešiaka na B7, ale jednoducho postupí dopredu. A toto je nepríjemná situácia, pretože opäť pešiak sa chce posunúť na políčko buď C8 a premeniť sa na dámu, alebo vyhodiť jazdca na B8 a opäť sa premení na dámu. A nie je v schopnosti toho čierneho, aby obidve tieto polia dokázal súčasne kryť. Ideálne by bolo pre toho čierneho, keby napríklad dokázal svojho kráľa teraz teleportovať na pole napríklad C8 a to by sa mu podarilo, lenže to nie je možné. Ak ten kráľ pôjde na D7 napríklad, pokojne vyhodím jazdca na B8 a staviam si dámu a partiu vyhrávam. Ak ten jazdec uhne, opäť staviam si dámu a partiu vyhrávam, dokonca skoro za chvíľu dávam mat. Je to inak vďaka aj tomu, že práve tá väža stojí na A7 a nie ako pôvodne na A8, kde by vlastne tú dámu mohla vyhodiť. No a tým pádom v tejto chvíli pre toho čierneho neexistuje žiadna obrana, aby zabránil tomu, aby si Bielý postavil dámu a partiu vyhral. Priatelia, toto bol taký náš krátky tréning na tému. Pešiaci sú veľmi, veľmi dôležití v E, takže dávajte si na nich pozor. Verím, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár, samozrejme odoberanie tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.